Nič nevidím. Počka, tak asi nejsi so mnou na serveri, napíš niečo do chatu. Lomeno TP som daj, dal. No ale asi nejsi so mnou na chat, na onom, lebo ja som napísal do chatu. Ale veď ja som na Rast XP. Ty kokos, tak kde som ja? Ty si na... Ja to mám tiež, že si na Rast XP, ja som na Rast XP sám. Aha! Ne, 5 ľudia sú len na Rast XP. A tá, medzi nimi som ja. Napíš niečo do chatu. Napísal. No, nejsi som na serveri. Co zba... Ty nejsi som na serveri. No, ja som bol prvý na tomto serveri. No, vie ja. Nie dokážeš, že si na Rast XP. A ja neviem, kde to vidím. A nie, ale tak viem, že... Počkaj. This is Rast XP server? No spýtal som sa, či to je Rast XP server. Výborne. Preto tam máš všade bugle s tom stromy a ja nie, lebo ty si na jednom serveri. To je ale chytré. Ne, nehovor, že sme na jednom serveri, lebo ja tu mám postavený dom, no ostávam si ho. No do piče. Ja už mám gumaky. No, a ja mám ešte tu mám jacket, no? Ja mám gumačiky. Provokuješ? Ja som antistresovo nabitý. Ja som nabitý zapornými jónami, dobre? Mhm. Ty ale to je satelit. Bam! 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 No aj Minecraft mi to pripomína. Bam! Headshot! Bam! Headshot! Bam! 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 Headshot! Ja si z toho stromu stávam dom, lebo ja sa bojím za tým medveďom. Well, enjoy it. No aj dom... Dom... Ne! Som sa preklikol. Hľadám satelit. Ide, Fedoriky. Tia, to ten satelit, to bolo awesome. Medvedík pú, daj labku. Ne, medveď, ty si úplný kreten, ja teraz umrem. Medveď, to čo si urobil? Fuj to, fuj to. Ty si úplný kreten. Ja mám 3 živo... Ešte raz do mňa udreš. A zmizne mi tých 10 posledných 3 životy, čo mám. Tak sa s tebou nebaví, medveď. Prosím ťa. Cháp moje, ja ti... Vieš čo? Tu žer meso. Alebo počkej, to je shooter. Dám ti meso. On cíti, že mám meso určite. Počkaj, mu vyhodím meso. Žer! Kým sa tu dropuje? Mám... Hovno! Hacker! Report medveď. On sa schoval pod skalu a to vybehol na mňa. Peče, mám pocit, že každým rest... Vieš, kde som? No. Pri arche. Wow. Ja sa asi zabijem, lebo nemôžem prejsť zase cez vodu do piče. Ináč ja idem... Ty si na akom serveri? Netuším. Mne to dáva, že... Že... ten... Rast XP? Pierce Ru? Hej, ja idem skúsiť sa pripojať ten Rast XP znovu. Mne to dáva, že tam som. Odpojím sa, štartnem. Je to teraz refreshnem. Hovoríš, že si na Rast XP? No. Tak napáham sa na Rast XP. Všetci to vidia. Chlapiče dumis, nemôžeš ísť späť sa do vodičky, neblbni. Napísal si tam niečo. Jo, si tu? Jdem na to, snára from the bottom, ruka venku, lubob na to. Čože? Nevím. To ešte prežívame znovu, tento Minecraft. What? Čo? To je dinosaurus, ty kokos? Aha, ne, to je prhlava. Nevadí. Čo používaš za mamné látky, ako hodilo by sa mi to? Neviem, ja som hladný a mokrý.
Jak hovado. Tak keby si bol teplý, tak by som sa bál, už by som korkový štúpel vyťahoval. Ty, také halva klary. You died. What? Zase? I don't know. I don't know what happened. Neumieraj furt. Vieš čo? Musím si zase? Zase si musím toto robiť moju krásnu bundu. No. Ja sa idem zabíjať, dokým nebude deň. Chcem nájsť satelit. Teraz sa mi dokonca otočí obrazovka. Zabil. Hej, keď sa omreš, budeš mať iný čas? Ne. Na čo? Satelit! Tak? No, yes! Idem k nemu. Oh my god, to je také husté. Ja si chcem vyrobiť smrtiacu zbraň s rozastrením všetky koaly. To je veta, ktorá... Jak bola tá reklama? Chcem urobiť najmenšiu mini kameru a ukázať všetkým, aký som na surfe šéf, ty kokos. Tak ty teraz chcem si urobiť najprasnejšiu zbraň a zabiť všetky koaly. Oh my god. What the fuck? Ty vete popiči. Čo? To je satelit. To ja tu nemám satelit, ja tu mám kamen, čo vyzerá ako leska buziklada, ako homoklady si tu. Ja už skáčem po schodoch. No ja už si myslím, že som v Minecrafte, že tu kopem furt ten kamen s tým kladivom. 69. Oh yeah. Tie schody by trebalo vylepšiť. Jo, som na satelite. Mám otázku, na čo mi je 1000 metalore? Vieš čo, minule som mal 1000 sulfur ore a zrazu mám 1000 metalore. What? Hey, ja budem tu bývať. Tu preca, satelite. Ludo? Áno. Na teba otázku? No. Ja myslím, že vyrába ten spír. Ja už som myslel, že sa mi vyrobila, že kam sa mi schoval. Je to ako hra za mňa ako schovávačku, vieš. Oaka pistol. Ty vole. Satelit, more. Ináč náboje do pištole? Tak tie položil pištole, ne? Aj Thompson. Náboje do pištole? No, 9mm má Thompson. A ne, tu 5,5 či 5,6? Na... 9mm. Tak lebo Thompson je samopál. A ne puška. Ja mám otázku na teba. No, láska moja. Ja si už robím salvaged. Hammer. Prečo? Prečo sa mi Thompson chce ukázať minulé? Tak lebo Thompson... Počkaj, ty už máš vycraftený. No, čo strbnutý? Neviem, možno už funguje, že veraj. Ne... Tak keby som ti povedal, že toto... Neviem. Tak keby som ti povedal toto. Ja tu behám s oštepom, jak najväčší pán a nikto tu nič není na zabijete. Aha. Kde je oštep? Aha, v zbraniach. Ale vykrafti si drevený. Kamenný. To je toto... On je deň! No. Hej, neobehám. BAM! BAM, nigga! BAM! BAM! Čas nejak rýchlo? Ne. Lebo mi sa zdá, akože teraz... Ty koko, ten satelit je úplne hustý! BAM! BAM, nigga! Ja ho chcem. Neviem, ja som ho našiel, ale som sa spálnil hneď pred ním. Ja nemôžem z tej trávy, ako je tu milión tej trávy, ona je také strašne cute. By som sa och. Seriously? Nigga. No, to si craftím papier a spravím si ony. Building plan. No veď, papier stojí stovečku, ne? No. A tam je tá... Kámo, počúvaj! No. Ja som tam, kde som minule zomrel, čo som išiel k tomu satelitu. To je no. Presne on, tam je tá archa. What? Ja som sa dostal tam, kde som sa dostal minule. To je ale chytré. No a vieš čo si stávam? Ja si stávam krásny. Nový, drevený, vieš. Čo nie je to po? No nie. No nie. Ja chcem zabiť tohto oného, somára.
Bejam, už lahol. Zlomím mu všetky kosti v tele. Teme raz. Ale ja si chcem... Ja si tu sem vycraftím moju krásnu oblečok. Kde je ten botkán? Aký dement. Aha, tie lesy sú tak popičí. Tom ver, tak krásne to vyzerá. A tie trávy, keď mi strašne páči Unity Rocket, mi strašne veľa tej trávy nadrbanej. Ne? No, ty Unity, ty Unity programátor. No. Môžeš povedať aj mojim divákom, čo o tej tvojej hre. Nič, to vyjde na tvojom kanále. No, dobre. Ty si to prezradil. Není pekné. Dajte Jaudusovi prosím všetci odber. A všetci dajte Domišovi. Domišakovi. Má. Domišakovi nedá. Oh my god. A to sa aj hádže? Ne, čo si drbnutý, to už chceš od nich dosť. Tak ale ako ešte, ktorý sa nehádze, to je trošku... No. Čo, ja potrebujem nájsť nejaké veľké, ja si urobím. Alebo stačí... Pich! Hej, ten skurvený jelen je inteligentnejší než ja. Tak to vôbec teda. On vie prechádzať stenami. Ja som Copperfield a neviem to. Ty si Copperfield? No on vybil, no už si sa odrbal, jeleň. Hej hovno, on tu neprechádza sa stromom, aj na ten strom ani nemyslí. Vieš čo by bolo poprdeli, keby si mohol ťažiť gulkami. Že si strieľal Thompsonom do skaly a dávalo by ti to metal. Ináč keď tým spírom pichneš do jelenia, tak z neho strieka krv furt. Oh. Sexy však. Awesome. Vidíš to? No. Tak keď ja to pichnem ako zoštrpom. Zoštrpom a plietno, že asi urobím zase moje gumačiky. Ja by som si vykraftil, vieš. Kríza. Krejza. Ja to zahrám na Eminema. Ja si dám full leather. Ne. Házme.